chodili pomerne často, keď sme mali maličkého adoptovaného, sme si zobrali dvojročného chlapčeka. Aj keď boli ostatné deti ešte v tom školkárskom veku, prípadne prvá, druhá trieda základnej, tak možno tak každý druhý klub sme tu boli, lebo ich aj bavilo, čo sa dialo s dobrovoľníkmi. Nás teda doživotne vtedy zaujímali tie témy zase, čo sa preberali u dospelých. Myslím si, že tie informácie, ktoré dostávajú rodičia teraz, sú oveľa reálnejšie. Že nie sú skresľujúce, že náhradné rodičovstvo je úžasná a proste dobročinná činnosť, ale že je to proste proces, ktorý prináša rôzne ťažké veci. Prijaté deti si prinesú so sebou veľa odžitého, veľa zlého. A pred 20 rokmi neboli informácie, že tí deti majú zažité traumy a čo s tým. Deti, ktoré prichádzajú do náhradných rodín, celý život riešia svoju identitu, čo deti v biologických rodinách svojich neriešia. Čiže minimálne o tomto a o tých skúsenostiach, ktoré môžu byť často extrémne, že dieťa utečie z domu, hľada svoju pôvodnú matku a potom príde na to, že naozaj to nestalo za to. Negatívnu skúsenosť, čo sme mali, tak to bola zo začiatku naša širšia rodina, že nie je najbližší, že otec, mama, súrodenec, ale už taký, že teta, ujo a tak ďalej, tak tam bol trošku zo začiatku taký odstup a strach. Všetci v rodine nás podporujú a všetci majú radi Jakubka, tak nezažili sme to osobne, ale poznáme príklady, kde naozaj trebárs starí rodičia rozdeľujú vnúčatá na jedny a druhé proste trebárs adoptované. Nedostanú darčeky, napríklad pre stromček. Kluby náhradných rodín fungujú v 17 mestách na Slovensku. Snažíme sa o to, aby koordinátori týchto klubov vždycky v spolupráci s odborníkmi viedli odborné témy pre rodičov a v tom čase, keď rodičia majú svoje vzdelávanie, tak deti sa hrajú s dobrovoľníkmi. Myslím, že pomáha to kvôli tomu, že sa spoznáme s niektorými ďalšími ľuďmi. A častokrát potom tí ľudia vedia niečím poradiť, alebo možno nie teraz, možno v budúcnosti, lebo keď sú tu aj takí, čo majú staršie deti, alebo už skúsenosti so staršími deťmi, tak možno o pár rokov to aj nás čaká. Keď bude mať 15, už to asi bude iné, ale... Áno, je prasknutý balón. Spravil bum.